Je skvelé byť doma. Chlapci majú kúzelnú moc, takže už nebudem učiť len teba. Na rozdiel od teba viem používať paličku. Ja ju viem používať tiež. Au! Oci! Ja sa tak teším. Idem vás pripraviť na súboj v rodinnej súťaži kúzelníkov. Iba jednému z nás zostane kúzelná moc. Každý vie, že to budem ja. Myslím, že túto súťaž mám vo vrecku ja. Len opatrne, Billy. Zmákol som kúzlo smutného trombónu. Roman ma o chvíľu dobehne. Musím niečo spraviť. Čo tak viac učiť sa? Winter, nežartuj. Dobre vieš, že ho začarujem. Vedľa, to sa ti nestáva. Ako by strácala moc. Mám silný pocit, že sa deje niečo vážne. Použijem bylinu kúzelnú moc a naplním tak proroctvo. Trhlina sa otvorí a zavládne zlo. Nechcem byť tá, čo zničí svet. Už nie si sama. A nikdy nebudeš. Od teraz sa podporujeme, aby sa z nás stali čo najlepší kúzelníci. Ver mi, tu nám nič nehrozí. Alex? Čo ty tu robíš? Prepáč, ja tu bývam. Mohol si dať vedieť, že sa tu len tak objavíš vo dverách. Asi ako ty, keď si sa u mňa zrazu zjavila z Billy? Pravda.